ZAPO. Zábava v podcastoch. V prvom rade mám fantastickú korona artikuláciu. No už všetko zvalme na tú koronu. Presne tak. No všetko. Podochli mi rastliny. Korona. Korona. Evi, si 24-7 doma, nepolievaš ich. Možno to bude. Nie, to je korona. Taký kvet by sa ti mohol. Evi, polej ma ty. Akože moje kvety reálne začnú rozprávať o týždeň. Evi, je čas. Už 2 týždne. Eva, ty chcípačka, nalej mi trochu vody. Toto si zaslúžime. Tomu hovoríš opatera. Môj bývalý priateľ bol extrémna žena. Bol taká hysterka, že keď sme spolu začali žiť, tak sa sprchoval vždy sám a keď som mu tam raz strhla, tak zviskol jak žena a zakryl si genitálie. A ja že... Že ja som z toho ochorel. Asi som, nejak to, neviem, dám si zázvorom, čo ja uvidím. Jesus Christ, proste normálne, že odkašli si, vieš. Že to je brutál. Pomoc. Nehačte, karone. Auto boli. Umieram. PS, to bolelo. Ahojky, sevasky a čaukiny. Počkaj, som tu sama, alebo... Počkaj, Peťa. Peťa, kde si? Peťa schudla 3 kila. Neviem ju nájsť v svojom byte. Ja, pretože nesedím v tvojom byte. Ja, to je pravda. Peťa je schudnutá a takmer ju nevidno. Presne, takzvaná korona diet. Korona diet. Nechcela som ťa pochváliť, lebo si sa mi chválila, že... Áno. Že ide to dole. Tanec. Ide to dole a som plus svoja vegánska strava. Troška. Pani, musím to povedať. Pani mi hovorí, som vegánka 3 dní. A dáva si čokoládu. Ja že, tam je mliečko. Vieš, ja mlieko nemusím. Ale tú čokoládku si dala a hrozno sa smiala. Tak nie som vegánka, som vegetariánka. Milujem, že okamžité riešenie na vegánstvo a danie si čokolády. Okamžité a rýchle riešenia pre môj každodenný stravovací režim. Nož a nož. Nož a nož. Nuž ahojte. Nahrávame? Hej. Prepáčte, lebo máme nový nahrávací systém high-tech, čiže mikrofón. A skúšame to. Presne tak. No, to poďme k veci, nie? No, a to je... Téma dnešného podcastu. Bože, jak sa teším. Strašne sa teším. Teším, brutálne sa teším. Dali sme tému muži hysterky. Muži hysterky. Tararara. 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 Jau. PS, to bolelo. Vedela som, že to bude strašne fungovať podľa množstva správ, ktoré sme dostali. Je veľmi pravdepodobné, že 92% mužskej populácie v Československu sú hysterky. Je tak nie sme v tom same nakoniec. Tak nie je to len o nás, o ženách. Vieš, ono, toto ma na tom baví, že väčšinou sa táto diagnóza vždy pripisuje žene. A opak je pravdou. Nie, že by som akože si myslela, že my sme nehysterky a muži sú hysterky a naopak to je jedno, ale všetci baví sme ma to. Hystericky a bodka. Všetci nie vy. Všetci nie. Ja nie, samozrejme. Ty nie a ja nie. Ja som premyšľala o tom, že či som vôbec stretla niekedy muža hysterického a napadol ma len jeden jediný zážitok, kedy niekto, nejaký muž bol hysterickejší než ja. A neviem, či ním čo začať. Čo tiež je veľmi ťažké povedať. Ale keď ti poviem, kto to bol, tak okamžite pochopíš. Áno. Tak Fera poznáš, že? Pozdravujeme Fera Joka. Fera Joka. Hlavná vec, že nemenujeme. Menujeme, lebo môžem si to dovoliť. Je to kamarát, on mi odpustí. Ale jedna jediná moja historka, kde bol muž hysterický, než ja, bolo, keď sme s Ferom boli v Dolnom Kubíne a mali sme jeden... ten ako záchvat, že v útorok treba ísť žúrovať. Mm-hmm. A išli sme do jedného kubinského podniku, ktorý sa volá Ilúzia. Boli sme tam asi 6 v celom podniku, lebo je útorok a je Kubín. Vieš, Dolný Kubín, malé mesto. Tam... A dúfam, že si tam boli v rúškach, Eva. To bolo veľmi dávno. Pozor, aha, pozor. To sme vtedy neriešili tieto veci. Takže sme v Kubíne, v podniku Ilúzia je nás 6. 4 sú pri našom stole a potom nejakí 2 týpci. My sa zabávame, sme opití, sme hluční, lebo sme zoraví, sme excentrickí. A vypili sme proste veľa borovičky, povedzme si na rovinu. No a zrazu my kričíme, Fero už v nejakom bode tancuje na stole.
A ja tak tiež trocha začínam a hrozne sa smejem na tom. A príde za nami pán, že prosím vás, mohli by ste byť ticho, nie ste tu sami. A ja, prosím, my sme v podniku, my máme právo na svoj hluk, hej. On odišiel, my zabúdame na to, že toto sa deje, zabávame sa ďalej, ešte hlasnejšie. Nie na schvál, ale proste... Jasné, proste orava nepustí. Orava nepustí, orava ožíva. Vždy, keď si priňuchneme k alkoholu a počujeme Lady Gagu 2001. Mama má poker face a ty ideš proste. Nuž, pán prichádza zasa za nami, ja už to môžem akože usrať. Poďme preč, ja sa tu nedokážem zabávať, odchádzam, je útorok, ja chcem žúrovať. Odchádzame preč a hovorím Ferovi na schodoch, že to bol ale poriadny k... No chuj. Na poriadny k. Poriadny chuj na k. A koniec je to. A zrazu ten pán ma poďobká po pleci. Čo si povedala? A ja. A ja že... A už som videla podľa toho, že stal 3 mm odo mňa, že asi to bude konfrontácia, nie úplne, že normálna debata. A ja mu hovorím, teraz už musím povedať to slovo. A ja že, ja som to tak nemyslela, ja som to hovorila zo strany, vieš, že aha, ty kokot, aha. A chcela som to takto uhrať. Pán nemal pochopenie, že ja kamarátom hovorím takto. A moja akože rýchla výhovorka sa, že okamžite stratila. A zrazu bol, že 2 mm pri mojej tvári a povedal, že čo si povedala? A ja, že pane Bože, že prvýkrát v živote mňa ide niekto zbiť a bude to v Kubine v útorok a proste ja budem zranená. A strašne som chcela, aby ten Fero, teda ako môj kamarát, ma obránil, pretože fakt ten týpek sa strašne ku mne blížil a začal byť už taký, že už som cítila, že už není dobré. A jediné, že sa cvalom. Ne, už ako to bolo, že nebezpečné, že už som cítila jeho dých, ako že v očiach. A zrazu, ja že no, teraz už by mal prísť ten Fero, ako ten muž v ňom sa zobudiť a má akože veľkolepo ochrániť. A Fero jediné, čo spravil, je, že čupol si a robil, že... Čupol si a vrieskal. Do toho ja pozerám na to, že Fero, prečo vrieskáš? Do toho ten chlap, čo mňa chcel akože asi zbiť, povedal, že prečo tvoj kamarát vrieska? Ja že ja neviem, chlap, že naozaj, že proste nedorozumenie. Takže toto bolo, že jeden hysterický záchvat môjho kamaráta muža a ktorý vrieska až do dnes. Ktorý vrieska do dnes, takže chápeš, že ochrání ma, že teraz sa to zobudí a vlastne sedela vrieska. Nakoniec to dopadlo tak, že sme sa nejak uzmierili. No, ten chlap proste cúvol, lebo Fero vrieskal a nikto sme nerozumeli prečo. A potom sme šli pešo, ako keby pred nimi chvíľu, Fero mal takú tú alebo išiel z posilky, takže mal takú veľkú tašku na všelijaké svoje tenisky na mŕtvoly, a všetko. Na mŕtvoly, na svoje tuky mŕtve. A začali sme spievať takú pesničku o rytmu, sa neboli nadávky. A teraz tí chalani pochopili, že to je na nich a začali nás naháňať. A vtedy s Ferom sme dali akože jeden veľký maratón cez Dolný Kubín a schovali sme sa niekde v kríkoch v škôlke, kde sme preskočili plot a tak to skončilo. Čiže toto je môj jediný a najsilnejší záchvat s hysterkou ženou, takže Fero, pozdravujem ťa a ďakujem ti, že si sa takto mužne upostavil k situácii a ku problému. Pozri, ale zbyli ťa, nezbyli ma. A možno jeho vrezga, jeho hysteria nás trocha zachránili. A možno aj to, že sme dosť rýchlo utekali. Čiže toto je môj príbeh a teším sa na tie vaše. No, Peťa, ale počúvaj, ty si bola taká strašne nadšená, keď si túto tému... Lebo my sme si s Peťou volali a hovorili sme si, že no tak čo ako dáme? A ty, že muži hysterky. Že mám pocit, že nejaký špecifický vzťah a určite nejakú skúsenosť. Ja mám s mužom hysterkám špecifický vzťah, pretože za mladí naozaj v podstate, čo som mala nejaký vzťah alebo flér, tak sa mi podarilo naraziť na muža hysterku. Čiže bolo vyskakovanie za jazdy z auta. Podotýkam, že sme boli na parkovisku. Že už to chcelo byť dramatické, kebyže sme nestali na parkovisku. Brutálna dráma a hovoríš, sme na parkovisku. Keď si chceš ublížiť, stačí povedať. Môžem naštartovať. Bola som nemilosrdná svinia. Takisto ďalší kamarát chcel nabúrať autom do stromu, ale... Šoferovala som ja. Zvrtni to doprava do toho stromu, končím. Za to, o nie, upokoj sa, mám ruke volant. No, nebolo to, zvrtnem to doprava do toho duba.
haló, mám v ruke volant. Ak tu niekto niečo zvrtne, som to ja. Takže ja... A ty si zvrtný Turka a ja zvrtnem volant tam, kde ja chcem. Ty si zvrtný pokoj v duši. Slepačiu polievku pre dušu. Ty si zvrtni toto. Hej, tu mám jednu brožuru, slepačiu polievku pre dušu. Zatiaľ, kým budem šoférovať, si to prečítaj. Predýkaj. Dvakrát. Po sebe. Takže ja milujem mužov hysterikov. Milujem to, lebo... Ďalší prípad, čo som zažila, bolo prosím ťa, prídi, pretože ja si musím ísť do nemocnice. Dobre, tak si zavolaj záchranku. Neviem, kde je záchranka, neviem čo. Neviem, kde je záchranka, neviem čo. Neviem nič. Ja nakúšem, mám pocit, odhodila som proste, to som bola v skupinke kamarátov, odhodila som kamarátov, povedala som, idem zachraňovať, dala som si Batmanovský oblek, nafrčala som proste do bytu a týpek mi otvoril s tým, že mi ukazoval svoj palec a na tom palci bola rana asi proste možno pol centimetra, z ktorej už ani nekrvácalo. A ja mu hovorím, ale veď si sa porezal. On že, áno, ale vieš, ako to boli. Uáli! A potom mi povedal, že on si to hneď neošetril a že určite dostane infekciu. A bude to moja chyba, lebo ja som sa mu vysmievala. Tak toto je... Počúvaj. Toto je, že nie, že hysterka, ale keby som vedela meno tohto muža, tak sa bude hovoriť, že si... Toto. Vieš, že ty, Tomáš. Že level Tomáš. Ale nazvíme ho nejako, lebo toto je, že veľký level hysterie. Nemocnica, neviem, záčra. Ja som, to keď rozprávaš niekomu, tak tí ľudia majú pocit, že to nadnášaš tú situáciu, alebo že proste ju prikrašuješ, alebo čo. Ja môžem, prisahám, že to je nielenže čistá pravda, ale ešte aj holá pravda. Ešte som nepovedala aj to, čo sa všetko dialo. Že to stále nebolo prehnané. Že stále to nebolo prehnané, bolo to podhnané. Doslova. Ty kokos. Akože ja keď viem s prasknutou cystou, ktorá mi zalieva brúšnou dutinu krvou, pretancovať ešte celú noc, tak verím, že tvoj porezaný prst, akože to je tiež hrot do inej strany. No. To ako, nehovorím, že je normálne, ale porezaný prstík a zbaziť sa, nevedie si zavádza. Ináč ešte dobre, že nebolo. Vieš si predstaviť, keby záchranár, že, vieš, zachraňuje život, povie nie, tohto nemôžeme. Musíme ísť na ďalší prípad. A je to pán s porezaným prstíkom. Operácia počka. Operácia počka. Je tu porezaný prstom. Je tu pán s porezaným prstom. To je Pepe. Máme tu Pepečko. Páni Pepečko. Na meno Tomáš. Už 6-krát za tento týždeň. Je to chronické. Podajte mi defibrilátor. Chronické Pepečko. Bože, chcem stretnúť toho muža. Vieš čo, no ja som ich stretla strašne veľa a niekedy som sa aj pýtala, že či takých ľudí priťahujem. No, vieš čo, evidentne asi do nejakej fáze môjho života, hej, lebo myslím si, že teraz to je celkom na poriadku v môjom živote, nikto mi neskáče z okna ani z balkona, ani sa nevešia, ani sa proste nechce zabiť nožíkom na tortu. Vieš, takým tým dupým detským. Wow. Takým tým, že keď máš naozaj, že mascarpone. Iba mascarpone. To je, že ani mascarpone tým neprerežeš, také to je tupé. Takže už dneska to celkom je, ale v istom období svojho života som sa naozaj pýtala, že čo robím zle? Nastavujú mi sne zrkadlo? Ale ja som to pochopila, lebo potom človek tak akože dosť čerpá vo svojom umeleckom živote z týchto vecí, takže ja vám vlastne všetkým ďakujem. Môžem povedať, ale pozor, muži hysterky nie sú nepríjemní ľudia. Akože nechcem teraz nejak zaviesť tú debatu, že sa s nimi nedalo fungovať alebo žiť. Za normálnych okolností to boli úplne normálni chlapi, dokonca chlapi, akože to neboli nejaké padavky alebo čo, ale v istých situáciách krízových sa proste opustili, chovali a ja som chovali tak, ako sa chovali a ja som musela normálne akože v tých krízových situáciách prevziať tú úlohu toho chlapa. Vieš, a ja som tiež ten typ, že
pred niekoľkými rokmi som na predstavení, v ktorom sme sa strašne veľa hýbali a pani mala pocit, že aj keď má okolo 40, že stále, tu predstavenie sme hrali strašne dlho, že stále má 25 a keď tancuje breakdance, tak tú nohu môže stále vyhodiť za hlavu. Tak som ju aj vyhodila, ale noha sa mi nevracala veľmi dlho. Vrátila sa mi v troch kusoch. Wow. Počúvaj, to bolo hneď na začiatku predstavenia. Diagnóza potom neskôr bola, že mám, nie že roztrhnutý, ja som mala potrhaný krížový väz, musela som mať dve operácie, naozaj akože... Oddaná herečka, celé to predstavenie odskackala na jednej nohe. Wow. Ono sa nezrušilo. Tí ľudia sa na to pozerali a potom mi hovorili, kamoši, čo tam boli, že ja som myslela, že to tak má byť. Lenže ja, vieš, akože niekde v duši pitbull, mm-hmm, vieš, meresiev, Petra Polišová, odtrhnú ti nohu, dohraš. Duša pitbulla. A to bude tvoja kniha. Áno. Ja si na tomto strašne idem. Áno, nežná žena. Duša pitbulla. Takže pitbull to odohral. Potom ma odviezli do nemocnice, tam som sa proste akože rozprestrela na dláške. Že adráč a... akože vyprchal a zbláznila si sa. Zbláznila som sa a naše fantastické zdravotníctvo, to si pamätám, lebo proste ako mi povedali, pán doktor mi povedal, že viete, čo nám tu teraz akože nefunguje, úplne to tá magnetická, tak dostanete sa na radu o 3 mesiace, tak skúste nejakú súkromnú spoločnosť, aby vám to vôbec akože očakovali. Ale dáme vám barle a nejak tam proste dokrivkáte. Prosím vás, ja merám 165 cm, dali mi barle na 175 cm človeka. Vždy dobre. Čiže lietaš? Lebo iné nemali. Takže ja som doletla domov na barliach. Ja som sa naučila. Ja som na nich už potom chodila na chodulo. Že ja som len na tých dvoch barlách chodila. Že na nich som visela a normálne som sa naučila chodiť iba. Že pod... Ja, ináč ale to hrozne boli na pazuchy. Vieš čo, počuje, tak som si vymakala pazuchy. Že... No ale vráťme sa k tomu. Čiže ja mám tú povahu, že v tých krízových situáciách akákoľvek hysterická žena som, a som teda veľká hysterka, čo sa týka srdečných vecí, tak v týchto situáciách, keď mám zachraňovať alebo keď niečo, tak zachovám naozaj chladný pokoj a možno práve preto som stretávala takých chlapov, ktorí ma mali naučiť, čo mám robiť. OK. Chápeš? Čo to piplo? Nič mail. Ja, dobre. Nič, nevrtáme sa v tom. No, tak poďme na to. Tak to bola moja genéza, prečo ja som sa tak strašne potešila, že konečne môžeme hovoriť o chlapoch hysterkách. Ale vy ste nezaostali. Môj bývalý priateľ bol extrémna žena. Vždy, keď sa opil, vyzeral, ako keby mu niekto ubližoval. Na začiatku milé, ale ku koncu na grcku. Bol taká hysterka, že keď sme spolu začali žiť, tak sa sprchoval vždy sám a keď som mu tam raz strhla, tak zviskol jak žena a zakryl si genitálie. Okay. Vynadal mi, že prečo s ním chcem byť v kúpeľni, keď sa sprchuje. Nemusím znať písať o tom, že sme spolu občas aj spávali. Občas. Po tme. OK, nebol v poriadku. Už teda s ním nie som, chvala Bohu. Ale tento typek bol také psycho, že keď sme sa spolu sťahovali, tak ma nechal kúpiť byt aj príslušenstvo a potom sa sťažoval, že som si ten byt spravila pre seba. Keď som povedala kú pračku, tak povedal, že budeme dávať prať jeho babke. A bonus na záver, keď som išla von a bankomat bol ďaleko, tak mi požičal 20 a na chladničku napísal moje meno 28.3. 20 eur. Neviem, že či sme v hysterii, alebo že v úplne inej diagnóze. No, to bol taký bonus. Ale zakrývať si genitálie... Ježiši Kristi, si ma prekvapila. Za to... Ako, už som to videla. Niekoľkokrát, či... alebo nahmatala, keď teda po tme. A je to v je pohode. Ako je to dobré, nemusíme. Nie, nepozeraj sa na mňa. Mám svoje dni. Moc vás zdravím, krásne dámy. To bolo pre nás, Evi. Ešte. Tak ešte jedno. Moc vás zdravím, krásne dámy. Ďakujeme, ahoj. Špeciálne, Evo, ty si ešte krajší. Jako Peťa, to som si vymyslela. Aby si bola v pohode. Jej.
Ja som mala chlapa, ktorý pri HC vystupoval za jízdy z auta. Veľmi podobné. Možno to bol ten istý, takzvaný vystupovač z auta na parkovisku. Tak ho spoznáte. Ale ja milujem, že ten potenciál pre dramu je tam fantastický, len keby to auto nestálo. Taký často páchal sebevraždy, skákal z okna, házel si šňúru přes schody, že se obiesí a když kúplne už jednou pri HC nevedel, co by, stříkl si môj lak na vlasy do pusy. Že si striekal lakovi, to je vymakané. Že komu tím prospieje? Pane inženýr. Že to je amok, ja to poznám. Že toto je podľa mňa už taký amok, že už nevieš čo, že roztrieska si vlastný telefón. Vieš, že toto ja som mala sem tam. Že neviem čo, tak sama trieskam vlastný telefón a po amoku si uvedomím, že vlastne som si sama ublížila úplne nezmyselne. Tak toto je podobné, že striekaš si do upí lak na vlasy. Akože chcem sa zabiť. Tak hodíš proste penové tužidlo. Wow. Si napcháš. Toto je, že level 13-ročná menštruantka. Že toto je level. Áno, presne. Nás, akože, to je normálne, že takzvaný chemický inžinier. Chemik, alchymista. Chemickú smrť. To bol môj lak na vlasy. Áno, to nebol lak na nábytok. Nie, to bol môj lak na vlasy. Výborné, toto ma hrozne baví. Môj bývalý přítel byl opravdu hysterka jako kráva. Jednou, když sme s kamarády jeli na festival, zapomněl si sluneční brýle. A jak milo vysvítlo slunce, začal dělat, že oslepl. Kopal kolem sebe, na všechny křičel a jelikož byla neděle, všechny obchody byly zavřené. My sme ani jeden z nás brýle neměli. A tak si prostě šel potrucovat způsobem, že mě především seržval, jako by to byla moje vina a odjel domů. To je, že koľko mal tvoj frajer? 5? Oslepol kopať nohami. To, čo? Akože čo? To je normálne? Že ja milujem historické príbehy, ale toto, lebo by si predstaviť ten presne druh amoku, kedy kopeš, lebo oslepneš, lebo vyšlo slniečko. No presne. Wow. A práve nad tebou sa otvorila ozonová diera. A ty vieš, že len nad tebou, nie nad tými ostatnými. Len nad tebou. Ale vieš si to predstaviť, že ideš, že... Som slepý, nič nevidím. To je, že Drakula, si to ty? Či kto to horí na slnku? Nejaký upír? Že netopír. Aj Drakula horí na slnku. Aj Drakula. Že Drakula... Ináč podľa mňa Drakula bola žena. Podľa vzoru Bakula. Neviem, či sa to ráta, ale môj kamarát pred nejakým časom začal randiť s týpkom. Všetko bolo super, mega, boli do seba zbláznení. I tu prišiel jeden deň, kedy sme si telefonovali. Bol nejaký smutný, tak sa ho pýtam, čo sa deje. Hovorí, vieš, možno to proste nemá zmysel, veď čo, zbláznil som sa ako puberťačka. Pýtam sa ho, čo sa deje. A že je k nemu nejaký chladný, že má pocit, že to nikam nesmeruje. Podotýkam, že randili chvíľu aj pol. Dopili sme, šli sme domov. Tu zrazu mi prišla správa na Facebooku od neho. Všetko v poriadku. Už odpísal. Že pán dal jednu drámu. Že s týpkom nevie, či to niekto smeruje. Ale potom už to bolo v poriadku, lebo odpísal. Takže dráma zaženaná. Dráma zaženaná. Jeden život ušetrený. Síce sme sa zbláznili, bolo to, čo to bolo. Nenaplnená láska. A, odpísal. Dobre. Počúaj, ale to robíme všetky. Haló, milujem. Akože nečakáš to úplne od muža. Čo? Ale toto robíme všetky. No áno, Evi, haló. To robíme všetci. Ale čo teraz konkrétne myslíš? No, že proste neodpíše a ty... Akože zrovna som nikdy nechcela ukončiť práve svoj život, ale... Akože ani ja. Ale zase, keď neodpísal, tak veci vidíš v inom svetle a je čas na drámu. Vždy je čas na drámu. A keď neodpíše... Ináč neodpísať je hrozné. Ale presne si viem predstaviť, preto ma to tak pobavilo, že neviem, kam to smeruješ, sa tým zmerieš tým najlepším. Prosím, si asi nerozumeli, ale vlastne, dobre, prežil som to, OK. Nech je tak, ako, ne, keď to vesmír chce, nech to tak je. Odpísal. Dobre. Je to v poriadku, vesmír to tak chce. Vesmír je v poriadku. Vesmír chce, aby som žil. Čaute, žienky. Môj muž je hysterka. Keď som pracovala v zahraničí 500 km od domova, mi volal ráno o 4, že ho bolí zub a opuchla mu hlava ako balón a určite mu hlava exploduje. Ja som zdravotná sestra, tak som sa ho pokúšala uspokojiť. Ako? Že hlava len tak ľahko nevybuchne. Nech sa ukludní, dá si tabletku a ľahne si spať. Zlaté. Haló? Fyziologicky. To nie je možné, aby hlava vybuchla. Láska, ja neviem, proste, mne to asi vybuchne.
No a pred šterom ho začalo škriabať v hrdle a už má koronu. Paráda, ja mávam pred, po, medzi, aj počas menštruačné syndrómy. Ale ak ho to raz chytí, nie je pomoci. 13 rokov spolu a zatiaľ žije, čo by som ho podľa hysterii už párkrát mala pochovať. Čo dodať? Wow. Ale to je zlaté, to je láska. To je láska, to je, že máš soplík, zručil sa ti svet a ja som tu, aby som ťa zachránila. A vieš čo, ja som mala takého kamaráta, ktorý mi volal už teda ráno, že ho boli hlava, že má rakovinu. Mali ju pravidelne každé 2 týždne. Toto ináč, ja mám také šťastie, že ja si vôbec nepripúšťam žiadne choroby, že presne ako som sa bavila, že ja som opačný extrém, ale hypochondrický muž, ale aj žena, to je že masaker. Že hypochonder a tendencia k dráme sú že taká kombinácia. Veľké kombo. To je že veľké kombo. Vieš čo, ale je veľká zábava. Napríklad ja poznám jedného pána, ktorý už má teda svoj vek a on sa teda nikdy netajil tým, že je otvorený hypochonder. Je to, má všetky svoje diagnózy naštudované a ja mu rozumiem, lebo ja som taká istá. Áno. Pozor, ja si nemyslím, že mám všetky diagnózy, ale keď som nejakú mala, tak ja myslím, že univerzita v Cambridge by sa nemusela hambiť za tie poznatky, čo ja som zvolená asi v rastu. Research, výskum. Takže on sa so mňou strašne rád rozprával, lebo sa rozprávame o chorobách a je to taká moja, povedala by som taká zábavka, také hobby. Čiže aj jeho choroby som si hneď naštudovala, vedela som kedy, ako sa to prejavuje, príznaky, on takisto. Lenže on je toho názoru a ja s ním súhlasím, že hypochondri sa dožívajú na dlhšieho veku. To som čítala v nejakom psychologickom... Čo im mali povedať? Akože čuduješ sa, zomriete skôr? Vieš, ako a hypochondri povedz. Počúvaj, náš drahý pán Chudík, ktorý hral doktora Sovu, celý život sa netajal tým, že bol hypochonder a raz mi povedal, že počúvaj, že všetci, čo sa držali a nehovorili o svojich chorobách a o potenciálnych chorobách, už sú dávno pod drnom a ja 92 rokov a žijem! A to som zomieral na každú jednu chorobu aj na sopel. Brutál. Čiže ja niekde verím, že hypochondri sa tak mentálne zaoberajú chorobou a všetkým možným, že vlastne tá choroba ani nepríde. Nemá šancu sa dostať do toho komplikovaného sveta. Je hypochonder optimista a hypochonder podliehač. Nie? Že aj od tohoto závisí. Ja hovorím o hypochondroch optimistoch, lebo hypochondria je reálna diagnóza a tí ľudia naozaj majú aj všelijaké také, myslím, že duševné stavy, ktorým veľmi podliehajú a úzkosti a to je nepríjemné. Ale ja milujem hypochondrov optimistov, lebo sa s nimi viem baviť o ich chorobách a diagnózach celé hodiny. Ja to tam vôbec nemám. Škoda. Nebudeme kamarátky. No tak budeme to nahrávať ten podcast ako dve nepriateľky a... ako dve osoby, ktoré sa takmer nepoznajú. Mám kolegu, ktorý dramaticky vybehol z výťahu cestou na obed späť do kancelárie. Prečo? Zabudol sa natrieť opaľovacím krémom. Reštaurácia, kam chodíme, je hneď oproti. Takzvaných 20 sekúnd presunú. Slnko by si ani nestihlo všimnúť, že sme vyšli na ulicu. Z tohto pána by som sa mala poučiť. Lebo slnko si ma stihne všimnúť vždy. Takže som fialová. Aj za 20 sekúnd. Aj za 20 sekúnd. Ty ale počuje to. To je strašne zlaté. Kam ideš? Kam ideš, Jožo? Potrebujem opaľovací krém. Veď je tieň, je burka. Nie, nie. Aj pod mrakom opaluje. To ste nepočuli, že pod mrakom najviac chytá? A hlavne najviac karcinogénov sa tvorí pod mrakom. Ale najlepšie, že pod mrakom najviac chytá. To je najväčší blúd. Ja som počula, že pod mrakom je najmäčšia tma. V prvom rade ste super. Ďakujeme. V druhom rade je tu môj príbeh. Kedy sme raz s frajerom a kamošmi zašli na pivo, že si zahráme šípky. Môjmu milému asi po treťom pive napadlo, že vyskúša dať dlane na terč. Wow, to je že nápad, ktorý že toto musí vypaliť dobre, nie? No tento nápad by som si mal dať zaregistrovať. Skúsim dať na terč, však to nikto netrafí. Je akože, že to je automatické 100% možnosť, že sa ťa niekto trafí. Veď predsa, aká je pravdepodobnosť, že sa niekto trafí? Si myslel on. Áno, dosť veľká. Milostivému trafili priamo do nechtu na palci. Au. Ináč au. Začal hysterčiť, že to potrebuje ošetriť, lebo mu budú musieť amputovať prst.
A hneď rod. To je, že z nuly na amputáciu je výborná cesta. Ranu sme vydezinfikovali a palec je tam stále. Gratulujeme. Hlavne ale k nápadu. Ja gratulujem k nápadu a trocha si želám fotku toho pána. Počúvaj, čo máš chuť urobiť? Vieš, čo mám strašnú chuť položiť? Tak? Proste, rád žijem. Daj ruku na terč. Rád žijem na hrane. Rád riskujem. Takže, choď skočiť z lietadla a stane sa ti menej, ako keď dáš ruku na terč. Vieš, že vyberajme si svoje koničky. Ja som mala teda už pár vážnych vzťahov, ale v podstate ani pri jednom som nezažila až taký hysterický záchvat, ako pri mojom terajšom Bulkovi. Zlatý. Bulino. Bulino, môj zlatý. Ty môj Bulino. To je zlaté. Cez zimu bolo chrípkové obdobie a môj partner ochorel. Klasika, kašlík, teplota, soprík, nohotové umieranie. Ja som bola v práci a preto sa môj partner zobral k jeho rodičom, aby sa o neho mama starala. Čo by nebol problém, bola to pre mňa výhoda, pretože som nemusela čeliť zomierajúcem zrečovým prejavom 8-ročného chlapca. Sexy. Tak som si už v práci robila plány, ako si konečne upracem byt, operiem, vyvenčím psa a podobne. Ale ako som šla z práce, zvonil mi telefón a môj partner hystericky naliehavo na mňa tlačil, aby som mu prišla spraviť čaj, polievočku a podobne. Ja mu na to hovorím, že však máš mamu pri sebe, tá sa o teba postará. A ja musím ísť obsom von a upratovať, že to musí bezo mňa dnes zvládnuť. Plus cesta k jeho rodičom, tak hodinka cesty. No a po mojej odpovedi, že to musí zvládnuť bezo mňa, prišlo ženy moje také hysterické správanie, že ako je možné, že môj pes mi je prednejší ako jeho zdravie. To mi hrozne mňa pripomína. Ako je možné, že nie som na prvom mieste, keď umieram. Samozrejme, potom prišla desiatka hovorov prosením, naliehaním a nechápaním, prečo neprídem, keď on zomiera, možno je to naša posledná chvíľa. Ježiš. A prečo mi je pes a všetko ostatné prednejšie ako on. Milé moje baby, nezomrel, žije a dokonca sa potom ukludním a nevinným hláskom si priznal, že keď je chorý, strašne to prežíva a potrebuje opateru. Našťastie už chorý nebol a v zdravom stave je to naozaj dobrý partner. To je strašne rozkoš. Proste muži hysterky ma, že brutálne bavia, lebo mne to je niekde tak sympatické, že to je tak, akože, že niekde mi to príde hrozne cute. Ja si myslím, že čo sa týka choroby a muži, to je normálne, že špeciálna téma na špeciálny podcast. Muži a choroba, napríklad ja to vidím pri mojom otcovi. Môj otec začne, že otci, ako sa máš? Evi, ja neviem, začne sa chytať proste na hlavu a robí, že a začne smrkať soplík, ja že aj, zle je. To je, že ešte horšie, ako keď skúsil prestať fajčiť. Po mesiaci sme mu boli kúpiť cigarety. Že to tudice sa nevede. Prosím vás, dajte mi dva kartóny. Prosím vás, dva kartóny. Chceme, ako aby žil a všetko, ale on začne, že keď začne poťahovať nosom, už vieme, že aj, a už ide. Už ide choroba. Cúvačky. Dovidenia, idem do Bratislavy. Ahojte. Ja milujem chlapov v chorobnom stave, lebo jednak vyžadujú, aby si sa o nich starala ako o 7-ročné dieťa. Ale to je taká akože výhovorka na nič nerobené, že môj bývalý bol taký, že som chorý, musím ležať. Ja, že ležíš 3 dní, z toho 2 si chorý nebol. A on, že aha. A ja, že Že ja som z toho ochorel. Asi som, nejak to, neviem, tam si zazvorol, čo ja uvidím. Jesus Christ, proste normálne, že odkašli si, vieš. Že to je brutál. Ježiš, ale to je, prosím ťa, vieš, takým poumierajúcim hlasom 100-ročného starca. Je to asi náš posledný telefonát. Čo, došiel ti kredit? Nie, umieram. Mám 36,5 a to už je skoro zvýšenka. Vieš, to je ono. A vždy mám 36,2 a teraz 36,5, niečo mi tu nesedí. Milujem ju, žodstrykom. My sme s jedným mojim bývalým riešili chorobu dengy. Dengue myslím? Myslím dengue. Dengue. Proste. No proste choroba, ktorá sa prenáša tým, že väčšinou ťa štipne komár, musíš byť naozaj v nejakom ďalekom zahraničí, napríklad ako v Austrálii, mm-hmm. aby proste tam prišla oblúda nakazená touto chorobou pichnutia. A teba to akože naozaj zloží. Je pravda, že mnoho ľudí na túto chorobu aj umiera. No lenže
môj ex nebol v zahraničí. Bol iba v Dunajskej striede. No. A nejak sa prelakol. Nastala teória. Nastala teória, že komáre migrujú. A že on má všetky predpoklady na chorobu dengue alebo dengue. A že nech si naštudujem, teda môj koniček, nech si naštudujem, ako to vyzerá. On má všetky príznaky. A minule som sa s ním bavila a najvtipnejšie na tom bolo, že on vtedy teda išli sme normálne, že k doktorovi, poslali ho proste kade tade a vôbec tie krvné testy nepreukázali, že by mal vôbec nejakú chorobu. A minule som sa s ním rozprávala, on že, vieš čo, ja dokážem pochopiť, že keď je človek akože z toho vírusu proste naozaj taký, ja keď som mal tú denji, On si zapamätal, že on bol nakazený. Že on ju mal. Prvé testy to síce nepreukázali, ale on to cítil. To je výborné. Ale toto je akože téma choroby. A je pravda, že prejavovalo sa to veľmi hysterickými výsuvmi. O tom, ako vôbec nechápem, že on tu možno už nebude navždy. A ja potom, ja keď precitnem, že on, tuto boli jeho posledné slova, tak pochopím, aká sa bola cynická obľuda. Takže možno tu nebudeme navždy. Ježiši Kriste, chcem si to písať. Ja neviem, či nechcem mať náhodou frajera troška hysterku. Iba trolinka, vieš, iba sem tam, ľahký dočuk, ale kreatívnu hysterku. Vieš čo, to je zlaté. To je strašné. Hysterky sú zlaté. Akože... Počkať, pozor, čo si želáš. Aby som tu nehovorila o pol roka, že... Evelyn má za sebou už ďalší rozchod. Už vyskočil z okna, Evi. Máš mrežu a bývaš na prízemí. Ale hrozne sa snažil. Nakoniec sa z toho iba modrými. Pretisol sa cez mrežu a z toho má modrými. Evi, čo robíš? Ale nič, mám frajera zaseknutého medzi mrežami. Chcel ukončiť svoj život. No, môj chlap, keď sme raz mali spolu akt lásky, rozumej sex, áno, inak sme to naozaj nepochopili. Ja som myslela, že ste tancovali. Čo? Normálne teraz si na tým tancoval úplne, že ja som si... Vieš, lebo holuby majú akt lásky tým, že okolo seba tancujú, si videla holuby tanec, akt lásky. Kačací tanec poznám, ale to som ja. Takže to vždy... Odmeky akt lásky je kačací tanec. Najprv sme dali kačací tanec a potom takú súlaž. Tak sme sa pomilovali. No, ja som fakt videla holuby a je to akože veľmi zaujímavé, že čo ten holub, čo za choreografie dáva, keď predtým, než holubicu zbali. To si okamžite vygooglím. To si musíš vygoogliť, lebo to je normálne, že jeden najvychýrenejší choreograf by to nespravil. Janko Ďurovčík sa môže ísť handry fajčiť. Ešte, áno, si dobrý, ale si videl, čo tie holuby robia. Skús sa trošička inšpirovať. No. No povedz to, lebo ja som ťa zasekala. Jednoducho, že mali akt lásky, ale ako si sa to nezvládlo a ako si sa ako nevedel postaviť ten jeho holub sa nevedel postaviť, tak ho mačka, ho tam, mačka a nič. Kamoško, holub leží, ani sa nepohne. Veď okej, mu hovorím, že nič sa nedeje, videla som na ňom, že stráca nervy. Jeho to tak vzalo, že od zúrivosti vzal lupačku, čo bola na stole, hodil ju o stenu a rozmazal ju tam celú. Toť hystericko-nervový záchvat. Zobrať lupačku. Keď nemôžem mačkať holuba, tak siačkom pomačkať lupačku. To je, že absolútne akt mužnosti. Pomačkal si lupačku. Vieš, aký ale musel byť frustrovaný. Ja viem, veď, ale to sa stáva. No, komu, Evi? Ako, nezažila som, neviem. Len z rozprávania. Len z rozprávania, naozaj. V čerstvej pamäti mám hysterický výraz môjho priateľa, keď mu kaderník zrušil termín. Okay. Ty chodíš s Davidom Beckhamom, okamžite pošli fotku. Ináč, muži berú veľmi vážne, keď ich barber alebo kaderník ostriha, že zle. To je normálne, že zle to mám, ja neviem. Ja som nemal ísť k nemu. Uh-huh. Vieš, že absolútnu nervozitu, ako keď, vieš, tebe pani povie, že ostriha ti 2 cm a ostriha ti 12 cm, tak oni majú to isté s kaderníkmi, že naozaj je to vážna vec. A ja to rozumiem. Kaderníka navštevuje pravidelne každé 2 týždne vraj, lebo musí. Ja teda nejakú výraznú zmenu nehádam, ale OK. V momente utekal k zrkadlu do izby ku mne a opäť k zrkadlu, hystericky si začal prehrabávať vlasy, že čo on bude teraz robiť? On nemôže takto vyzerať, ako bude chodiť do roboty a vyhodiť smeti. Nuž, osud to vyriešil za neho.
Termín ešte stále nedostal, ale vďaka korone hysteričí len doma. Aj keď nie sme momentálne v jednej domácnosti, viem to, lebo mi to nezabudne pripomenúť v každom telefonáte. Milujem. Milujem každý Zlatinko, moment. Vieš, lebo ten barbier mi zrušil termín. Zlatinko, už si mi to povedal 20 krát. S tým už nemiluješ. Zlatko, už si iba doma, že naozaj v pohode. Ja mám výborný príbeh, kedy ja som chcela svojho, no teda chcela. Môj frajer jeden deň, že potrebuje sa ostrihať. Ja že, halo? Však ja som známa tým, že ja fantasticky striham. Samozrejme to bol výmysel, lebo som si povedala, raz som ostrihala sestricu a povedala som si, že okej, že to dám. Tak si sadol, zobrali sme strojček, dali sme to na milimeter, hej, on má akože dlhé vlasy, asi že 5 cm. A že ho idem teda skrátiť mu vlasy. A ja že, odkiaľ by som začala? A vravím si, že takto šúpiem od stredu. Ja som to vedela. Vedela si, že? A ja. Takže vieš, tam, že no nad čelom... Vieš prečo? Lebo keď sa Britney Spears dávala do hola, tak išla od stredu. Aj keď v tom filme slávnom českom Disko príbieh strihali, tak strihali od stredu. Tak asi som to podvedomí niekde mala. Lebo ale to je proste fotogenickejšie. To je, strihali, že zlatý rez, hľadáme to. Takže zlatý rez som dala... Zlatý rez není v strede, drahá. Oh. Punčovi som myslela, sorry. Ten je vždy v strede môjho kaniera. Presne. Tieto asociácie ja si očial. Dám to na punčák. Dám to na punčovi. No a dala od stredu, som mu vlastne ten milimeter skrátila vlasy. Pozreli sme sa seba, ktorý pochopil, že som ho klamala s tým, že viem strihať, lebo netuším. On že, asi sme nemali úplne začať od stredu. No tak hrozne chodil, ako vyzeral mizerne v tých krátkych vlasoch. Ale vydržala som to s ním. Čiže ako keby som charakter, vieš. Vieš čo, ja strihám svojho chlapa. Mne to príde akože strašne milé, že ja... Áno, ako intimný, ak to môže fungovať, keď ho striaš dobre. Keď ho striaš zle... No, není to vždy, že dobre. Akože nemôžem úplne 100% povedať, že je to vždy najlepšie. Ale nevyholíš mu milimetrom. Ale asi hlavy. Sa mi nesťažuje, že barbier mu zrušil termín, lebo ja hovorím, ja ti ho prebukujem. Chceš nový termín? Bukneme to. Bukneme to. A ostriham ťa zajtra. Takže mne to príde strašne, ja neviem prečo, ale podľa mňa neviem akože fantasticky strihať, ale naučila som sa z YouTubeového tutoriálu okay. Korejského, lebo okay. Iný som nevidela. Ja z korejského tutoriálu som sa naučila fantasticky strihať, celú svoju rodinu strihám, ne že to úplne vidie, lebo môj najmladší syn sa mu potom vysmievali, že vyzerá jak ten mních z tej... Z toho, vieš, z toho zo smedného mnícha. Ten mník zo smedného mnícha. Lebo mi občas ubzinklo, vieš, že? Joj. Lebo tie decka sa strašne hýbú, uznaj. Ale tak vieš, asi šiel toku, whatever. Máš 9, čo riešiš. Máš 9, to prežiješ. To ti dorastie. No, keď máš už viac, tak úplne to akože... Ale pre... Ale ja som sa zmierila jednoducho s faktom, že s rukami viem robiť dobre len... Pár vecí a strihanie to není. Písať, ukazovať prstom. Ukazovať prstom. Ukazovať fakera. Ukazovať fakera. Potom ešte jednu vec. A varenie. Evi. Varenie a pečenie som chcela povedať. A písať na stroji. Strojopis je vyslovene moje hobby. Moja parketa. To fakt neviem inač. A to som naozaj z doby kamenej. Naozaj, my sme však sa... by ste kreslili na kameň, ešte nebudú písať si stroj. Keď presne, to ponúkaš, ale tak to keď dám. Bol niekto proste akože naozaj popredu, tak už tam bol kamenný strojopis. A vieš, ak to vyzeralo, že vždycky hodil kamenom šutrom na to písmeno. Ja, že do teba, vieš? Šutre s písmenami. A ty si len zvýskla. Že povedte si, možno aj zomrel. Zvýskla si lásku. Zapisujte. Pomoc. Nehačte. Karo. Auto boli. Umieram. PS, to bolelo. To by bolo už ale fatálne. Ježiš, ale vieš čo chcela? Ty som sa to naučila, lebo moja mama to vedela písať na stroji, lebo ona mala ekonomickú a oni vedeli akože brutálnej rýchlosti písať. Aj moja mama mala ekonomická, tiež to vedela. No. A pozri sa. A jak dopadli. Fantasticky. Dobre. Možno toto je kľúč ku šťastiu. Strojopis. Ja hľadám čo v živote a pritom strojopis. My tu akože hodiny litánie hľadáme kľúč k šťastnému partnerstvu a pritom je to strojopis. Ja si myslím, že by sme mali vypnúť mikrofón a aj si kúpiť proste stroje.
Písacie. Hej, ale také tie pôvodné, ne tie elektrické vy. Ne, pôvodné. Normálne, že tie kamenné. No. Tie, čo hrozne... Ja si doby železnej, prepač. Nie, také tie, čo sestričky predpisovali na tom recepti, že strašne to dunžalo, vieš. To myslíš, také tie strašne to ako hučalo. To som milovala. Som učiteľka na základnej škole a priateľ sa so mnou nechce stretnúť, lebo že ma isto nakazili žiaci. Ale ja mu rozumiem. Takže od posledného stretnutia sme od seba 24 dní a tak vždy cez telefonát na schvál kašlem. Nech má ten dôvod aj opodstatnený. Wow. Ale tak akože to není hysterické. Ja by som povedala, že to je priamo že rozumné. No tak akože počkaj, keď si zdravý človek. Haló, učiteľka, nakazený, deti, prenášači. No a, ku mne nejdeš. Nie. Ale ty si ho nechodíš. Ja zase si myslím, že keď akože spolu chodia, no záleží od toho, že keď on žije s rodičmi, ktorí sú starší, tak tomu rozumiem. V tejto hroznej dobe je v prvom rade dôležité to, aby sme sa nestretávali s rizikovými osobami a keď žije s rodičmi, ktorí majú nejaký vek, tak určite akože je to adekvátna reakcia. Ale mňa baví na tom, že ona mu vždy kašle do telefónu. No tak čo, miláčik, ako sa máš? Treba. Treba to troška ešte vyhrotiť. Málo. Málo je tá doba. Mala, môže sa poučiť z našich príbehov. Stačí, keď ľahko začne zomierať a uvidíme, ako sa prejaví. Presne tak. Muži hysterky. Môj muž je hasič záchranár. Neexistuje viac sexy povolania ako hasič záchranár. No počkať. Hasič záchrania z New Yorku z časopisu je iné ako hasič záchranár z obce Soľ. Dobrovoľný. Ešte ja som videla hasičov, záchranárov a vôbec nezáleží od akého mesta pochádzajú. To není o meste. Ja si myslím, že to je, že najviac odvážne, super všetko, ale v rámci, že hasič, sexy hasič je iba vo filmoch. Není to úplne... No ja som videla fešných hasičov. No tak podpal si cimru a uvidíš, kto ti dojde. Ne, nie, ja si nechcem podpaliť cimru. Nie, len vieš, my máme dobrovoľný hasičský zbor. A kde? Vo Vyšnom Kubíne. Pozdravujem všetkých. A akoby není to úplne ako z plagátu pre New Yorkský, neviem čo. Vieš, že troška inúčke. Je to, že Vyšný Kubín na okolie. Proste... Predstavujeme si ho veľmi sexy. Je záchranár už 10 rokov, neustále sa vo svojej práci stretáva s rôznymi mŕtvolami, zlomeninami a krvou. Avšak, keď on si poreže prst alebo vidí svoju krv, okamžite sa zlomí. Normálne mu príde zle, odpadúva a padá na zem jak hruška. Chápu. To je ale brutálne, že na seba si precitlivený, ale že vlastne... Že cudzú krv kedykoľvek. To, že vidíš odrezané nohy, podpálené, vieš, tela, asi že v pohode. Áno. A potom ťa poreže papier na malíčku a odpadneš. To je zlaté. To je hrozne zlaté. To není ako, že hysteria, ale istým spôsobom a je taká malá. Ja tomu rozumiem proste, lebo je to nepríjemné. Vidieť svoju krv? No áno, pre niekoho, hej. Ja to až tak neprežívam. Keď vidieť svoju zlomenú nohu kedykoľvek. Ja som nemala ešte zlomenú nohu, alebo mala som trikrát vyvrtnutý členok, lebo som mala... Vieš, ako mali Spice Girls, topánky? Vieš, čo to je taká kapela? Nie, viem, jaká kapela. V 90-kách a ja som mala tie vysoké topánky a strašne som chcela skákať gumu. A trikrát som skákala gumu a trikrát som si vyvrtla nohu, takže som si ju zlomila, lebo som si raz vyvrtla potom, že no nevadí, aj tak idem skákať gumu. Vieš, že iba vtedy som mala, a to nebolo, že zlomená noha, čiže som to neprežila reálne. Evi, chcem ťa vidieť skákať gumu. Ty ma chceš vidieť skákať gumu. Ja si, počúvajte, o 2 mesiace mám už 30 rokov, ale skáčem jak 12-ka. Dvanáctka konfekčná veľkosť, hej. Áno, to aj som. Priateľ mal narodeniny. V ten istý deň, ako jedna jeho najkámoška svadbu. Samozrejme, na narodeniny som mu kúpil jedny hodinky, keďže som nevedel o tom zvyku, že vraj hodinky sa nemajú kupovať. Ale pochopil som to hneď potom, ako sa zavrel v kúpeľni v hotelovej izbe a začalo docela veľké divadlo. Svadobný obrad sme samozrejme zmeškali celý. A na hostine som sa nakoniec opil. Ja, lebo som tie nervy proste nezvládol. A nie, už nie sme spolu. A to bol len jeden z mála hysterických záchvatov. Love you girls. Hystericky sa zblázniť kvôli tomu, že ti niekto dal na narodiny. To sa hovorí, že na narodiny sú hodinky? Ja si chcela kúpiť hodinky na národky. To sa hovorí? Neviem, to som v živote nepočula. Tak je vidieť, tento pán s tým mal veľký problém. Takže nie si rád, že máš darček. Hodiny? 7 rokov nešťastia. Čo mi to praješ?
Ale mne na narodiny hodinky môžete kúpiť. Ktokoľvek počúva. Našla som si totiž to iné, že Rolexky, ktoré sa mi páčia. Povedala som si, že Evi zaslúži si na narodiny Rolexky. Vygooglila som si cenu a stoja 80 tisíc. A povedala som si, že Evi asi nie tieto narodeniny. 80, kebyš každý. Každý rok. Zadarí. Za každý rok tisícka na 80 tisíc. Alebo 80. narodeniny môjho solventného manžela, milionára. Kde sa budem modliť, aby zomrel. A si ho mi kúpiť. Anna Nicole Smith, nezabúdajme na túto legendu. Kde sa budeš modliť. Ale... No vieš, ako to býva, kebyže som tento typ, ale samozrejme nie som, čiže si na ne zarobím raz. Vo 80-ke. Možno. Euro, euro. Takže ja si myslím, že problém hodinky nie sú. Problém sú cena hodiniek. Ja si myslím, že tento diel mne sa hrozne páčil, lebo tieto hysterické príbehy mužov sú mimoriadne zlaté. A paradoxe, kde som si povedal, že jej, že by to tak akože zachýbal, že to je rozkošné vlastne toto prežívať s mužom, ktorý sa rúca. Je to strašne zlaté. Je to cute. Ja som aj túto tému otvorila preto, lebo mne sa stala taká vec pred pár rokmi. Veľmi som o tom nehovorila, ale ja som chytila panický atak. Kto nechytil panický atak, nevie, čo je láska. Bol to veľmi zlý panický atak na predstavení, čiže ma museli odviesť do nemocnice, lebo proste som mala pocit, že naozaj umieram. Takže je to v podstate malá hysteria. Tam bol veľmi empatický pán doktor, ktorý, keďže mal pocit, že má na stole komičku, tak o to vtipnejší bude jeho slovník. A ja, keďže som sa tam triasla, úplne som nevedela tak nejak o sebe, že čo sa so mnou deje, tak akože mi povedal, že no, že viete, ak sme, viete, čo to je, čo máte. Ja neviem. On, že viete, kedysi sme tomu vraveli, že hysteria. A viete, ako sa liečila hysteria? Žena dostala zo pár faciek a bolo. No, takže toto som dostala ja na pohotovosti v takom stave, akom som bola. Potom mi zo pár ľudí príčetných vysvetlilo, že proste panický atak je úplne bežná vec. A panický není úplne bežná vec a není to úplne ľahká vec a není to hysteria. Panický atak je akože vážna a strašidelná vec, keď sa ti stane prvýkrát v živote. Aj prvýkrát, aj ďalšíkrát. Mňa, chvála Bohu, panický atak stretol len raz. Ale sú ľudia naozaj, ktorí panické ataky majú veľmi často. Ale čo ma prekvapilo, že ten postoj pána doktora bol ten, že tá hysteria sa pripisuje okamžite ženám. Mm-hmm. A teraz nechcem nás deliť na ženy a mužov a teda my sme také a vy ste také. To vôbec není cieľ, ale... Hovorí sa, že hysteria je ako keby ženská záležitosť. Dobre, tak ahojte. Nie, že veľa ľudí má taký názor. Že na to nenahrá. Ježiši Kristi, Maria, poďte k nám na našu hysterickú loď. Pozývame vás, vstup voľný. No, nová archa, len iné. Len väčšia sranda. Každopádne, ďakujeme za vaše príbehy, strašne nás pobavili. Viete čo, zažili sme malú hysteriu pred chvíľou, pretože nám vypol náš stroj, naše zariadenie, kde nahráva zvuk. Čiže áno, bola troška malá pauza, pretože malá Evi, hysteria. To bola malá pauza? To nenahráva, Peti, to nenahráva. Dobre, Evi, to nemuseli vedieť. Čo? Ja nie som hysterická, proste to nenahráva. Kde je ten zvuk, bože, nefunguje to. Áno, a takto by sme pokojne ukončili dnešný diel Jau PS. To bolelo. Presne. A chcem vám povedať, že odteraz chcem dať verejný prísľub, a to platí aj pre teba, Evi, že budeme nahrávať častejšie. Častejšie, áno. Hystericky, často. Presne. A s hosťom. Ale zatiaľ ešte neprezradím, ktorým. Je to Dan. A neviem udržať tajomstvo. Ahoj, Dan. Dobre, čaute. Ahojte. Ježiš, nevyplo sa to. Zapo.